Cambridge Analytica je britská firma, ktorá pracuje s dátami, a to tak, že pomáha cieliť reklamu. To znamená, že ak napríklad hrám squash, nebude mi reklama ponúkať sukničky na balet. Toto je vcelku dobré, problém je v inom. Cambridge Analytica totiž spustila svoju vlastnú aplikáciu a tam sa ľudia mohli zaregistrovať a samozrejme oni aj súhlasili s tým, že ich osobné údaje môžu byť používané. Avšak cez týchto zaregistrovaných užívateľov sa Cambridge Analytica dostala aj k dátam priateľov týchto užívateľov a tí priateľia nielenže súhlas nedali, o tom ani len nevedeli. Celkovo tak ide o dáta vyše 80 miliónov užívateľov, čo spôsobilo veľký rozruch a otvorilo diskusiu, či má byť dovolené používať v politike cielenú reklamu. Ja si myslím, že áno, lebo nemá zmysel, aby liberálna strana oslovovala krajine konzervatívnych voličov s registrovanými partnerstvami pre homosexuálne páry. Celá táto kauza nahrala najmä Európskej únii, ktorá už dávnejšie schválila nariadenie GDPR, General Data Protection Regulation, a toto nariadenie vstúpi do platnosti 25. mája, čiže o mesiac. Toto nariadenie sa má týkať úplne všetkých subjektov, od najmenšej firmičky až po Facebook alebo Google. A čo je ešte väčší problém, toto nariadenie obsahuje doslova likvidačné pokuty až do 20 miliónov eur. Samotný Mark Zuckerberg pod ťarchou tejto kauzy vyhlásil, že GDPR ide správnym smerom a v jeho poznámkach, ktoré mal pripravené, keď bol vypovedať pred americkým kongresom, mal zároveň poznačené, že Facebook zatiaľ GDPR nesplňa. Problém každopádne nevidím v cielenej reklame, ale v tom, že Facebook umožnil firme Cambridge Analytica a zrejme aj iným firmám dostať sa k osobným údajom priateľov tých registrovaných užívateľov. A chcem veriť, že Facebook toto odstavil alebo odstaví aj bez nariadenia GDPR. Naďalej si myslím, že uplatní toto nariadenie o ochrane osobných údajov pre všetky spoločnosti bez ohľadu na ich veľkosť je chybou a malo by byť v prvom rade uplatnené práve na tie najväčšie spoločnosti, ako je Facebook alebo Google.